fakt, že Žakovci sú natratí, pribehnú ku základni. Krásne zapojenie, výbeh. Voda schádne von, mašina už by mala ísť. No? Pekný čas, ale nesvieti tam 14, ako sme si priali, no ale to bude v druhom pokuse. Chlapci skončili s časom. Chlapci práve sú odštartovaní. Košík je pekne nabitý. Kadi. Posledný čas 16.80, na ňom prúde lepší čas 15.86, svoj prvý pokus nezoči.